Veľmi ťažký zápas, veľmi dôležité víťazstvo pre nás, to by bolo moje hodnotenie proti asi najkvalitnejšiemu tímu v tejto lige. Bolo to vyrovnané, aj keď možno trošku viac golových šancí si vytvoril tým Porubí. My sme boli možno trošku trpezlivejší a trošku šťastnejší a za toho stavu, hlavne za stavu 1-1, prišiel ten faul, presné strieľanie, dôležitý hlasov gól a opakujem, my sme šťastní za to víťazstvo, pretože v tej našej situácii, kedy sme trošku stratili svoju tvár a stratili sme trošku sebavedomie v tých individuálnych činnostiach, kedy sa dostaneme do šance a skáče nám to, nie je tam taká ľahkosť, tak v tomto období, tesne pred play-off, je to veľmi dôležité víťazstvo a hlavne po tých prehrách, kedy sme nehrali dobre. A verím, že táto výhra nás nakopne. Určite súhlasím. Jardo po tom zranení Hufiňa sa toho zhostil veľmi dobre už vtedy, keď naskočil vo Vsetine, tak do konca zápasu nás držal a dnes proste potvrdil to, o čom proste stále rozmýšľame. Keď chceme mať vyrovnanú dvojicu brankárov, tak Jardo dnes proste bol našim najlepším hráčom a stále nám dával šancu na víťazstvo.